začal týždeň vedy a techniky. Chce prezentovať nové poznatky našich výskumníkov a zaujať najmä mladých ľudí, aby študovali práve vedecké a technické odbory. Nosnou témou sa tento ročník stalo svetlo. UNESCO vyhlásilo rok 2015 za rok svetla. V novo vybudovanom centre vedy v Bratislave odštartoval týždeň vedy a techniky interaktívnou výstavou Veda netradične. Michal Hanic predstavuje mini EKG holter. Má to v sebe zabudovaný Bluetooth modul. Je to určené tento systém pre lekárov, ktorí by vo svojich ordináciách mohli sledovať tohto pacienta aj na diaľku. Tam sa vlastne už spúšťa projekt tzv. Telemedicíny. Sú tu práce, ktoré sa na našich pracoviskách, v našich laboratóriách konajú, dejú, vymýšľajú, môžu si to priamo odchytať, odskúšať, môžu sa popýtať všetko, prečo sa to deje, čo to je. Aj ústavy Slovenskej akadémie vied majú po celom Slovensku otvorené dvere pre všetkých. Práve tu by sa mohli využiť na takú propagáciu, aby mladí ľudia prišli aj na ústavy, my radi im všetko ukážeme, poučíme. A keď sú to už študenti, ktorí niečo vedia, tak môžu aj chodiť ku nám niečo urobiť zmysluplné. 76 projektov z viac ako 50 škôl z celého Slovenska. Žiaci základných a stredných škôl tu súťažia o najlepší vedecký nápad. Dvojica stredoškolákov prišla na Festival vedy a techniky AMAVET predstaviť model autodráhy na solárny pohon. My máme program, ktorý sme si vlastne zostrojili, je to originálny. A podľa toho on to vie, v ktorom mesiaci, dni aj roku sa, kde sa to slnko nachádza. Tomáš Podušel zo základnej školy v Považskej Bystrici zas ukazuje svoju mechanickú ruku. Je to na diaľkové ovládanie, ktoré som získal zo starého autička na diaľkové ovládanie. Je to celé zostrojené zo recyklovaných materiálov, takže som nič nekupoval. Týždeň vedy a techniky ponúkne v nasledujúcich dňoch aj festival vedeckých filmov či rôzne prednášky a semináre. Jana Masárová, RTVS.